Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni, vážený pán minister, vážený pán primátor. Som veľmi rád, že môžeme aj počas tejto konferencie, medzinárodnej konferencie, ktorá sa venuje téme neformálne vzdelávanie v práci s mládežou, uskutočniť práve takú výnimočnú udalosť v práci s mládežou, a to je práve podpis už spomínanej deklarácie. Vážené dámy, vážení páni, milí mladí priatelia, som veľmi rád, že ako minister vlády Slovenskej republiky môžem sa zúčastniť aktu podpisu významnej deklarácie o uznávaní prínosu neformálneho, podčiarkujem, neformálneho vzdelávania v práci s mládežou, ktorú pripravila priamo riadená naša organizácia Juventa, Slovenský inštitút mládeže, v rámci už spomínaného projektu Európskeho sociálneho fondu s názvom Comprax, teda kompetencie pre prax. Dovoľte mi ešte raz všetkým, ktorí sa na procese tvorby deklarácie podielali, poďakovať a vysloviť presvedčenie, že budeme čoskoro veľmi rýchlo úspešní. Ďakujem vám veľmi pekne. Milé dámy, vážení páni, my sme v slovenčine hovorili o školskom a mimoškolskom vzdelávaní. Z angličtiny k nám preniklo formal a informal education. Teraz sa učíme o neformálnom a formálnom. Podpis tejto deklarácie tak trošku zakotví to, že existuje nejaké neformálne vzdelávanie, ktoré nemá tú presnú podobu predpísanú zákonom a všetkými pravidlami, ktoré má ten formálny systém, ale ktoré má veľký prínos pre každého, kto sa toho neformálneho vzdelávania zúčastní. Deklarácia, o ktorej hovoríme, má presne tento cieľ. Má povedať, že nie len poznatky získané v škole, v tom formálnom, oficiálnom školskom systéme, ale aj poznatky získané inými cestami majú veľký význam pre prácu s mládežou. Ja chcem za hlavné mesto Slovenskej republiky Bratislavu, ale aj za samosprávu ako celok, môžem si to dovoliť povedať, pretože naše mesto je členom aj Združenia miest a obcí Slovenska, aj Únie miest Slovenska, vyjadriť presvedčenie, že toto je krok dobrým smerom. Takže ešte raz ďakujem pekne, že ste pripravili tento dokument. Sme pripravení podieľať sa nielen na jeho uznávaní, ale najmä na jeho uvádzanie do života. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Určite by sme vám radi predstavili aj ľudí, ktorí mali tú odvahu ísť do toho s nami a s ktorými sme diskutovali o tom, aký je ich vzťah k neformálnemu vzdelávaniu v práci s mládežou a čo to pre nich znamená.